Takže nazdar ľudia, tu je Gameplayer.sk a ja vás vítam pri mojom prvom videu z Clash Royale. Prepáčte, ak bude zlý obraz, natáčam to, toto bude moje prvé video, takže budem rád, ak tam dáte like alebo aj odber a môžete mi napísať do komentárov aj nejakú menšiu radu. No, vlastne ideme otvoriť nejakú tú free chestu. No a dostali sme vlastne samé blbosti. Toto video som chcel dať ako, že poukazujeme si novinky v novom update. Takže prvá vec tu bolo, že na tomto mieste bola Magical Chesta, ktorú ste mali zadarmo. Toto vlastne, táto. A ďalej, čo príde, na to sa strašne teším, budú 4 nové karty a taktiež je zmenená postava exekutionéra. Zmenilo sa aj toto. Vtedy bola vyššia aréna dole, teraz je vyššia aréna hore. A je tu aj taká vec, že aréna 10 je prementovaná na Hog Mountain a toto je nová Legendary arena. Toto sú nejaké tie Challenger 3, Master od Mastera 1 až po 3, Champion a Ultimate Champion, za čo sa dá získať Ultimate Champion Draft Chest. Ultimate Champion Draft Chest je, že budete tam mať dve karty a vy si môžete vybrať jednu, ktorá sa vám bude napríklad hodiť. Niekto tu sa mi zdá, že chce niečo donatnúť a mala by tu byť teraz aj Clan Battle, lenže stále tu není a to ma celkom dosť štve. No nič tak, čo je tu ešte je jasné, že ešte je tu táto ikonka nová, ale tu nikoho asi zaujímať nemusí. Zmizlo meno arény a je tu aj trochu pozmenená grafika tu je. Dneska žiadny battle nepôjde, žiadny útok teraz nepôjde, pretože teraz momentálne nemám chuť ísť útok. No nič, pokiaľ sa vám teda to video páčilo, tak môžete zanechať like alebo odber. Ešte si môžete prehľadnúť deck. Do komentárov mi môžete poradiť, že čo by som si v tom decku mohol vymeniť. A ďakujem, že ste klikli na toto video. Majte sa.